Vítajte v základnom kurze tvorby podcastov. Ste pripravení premeniť svoje myšlienky na niečo, čo bude počúvať a sledovať celý svet? Či už začínate úplne od nuly, alebo hľadáte nové spôsoby, ako vylepšiť váš obsah, tento kurz vás prevedie všetkým, čo potrebujete vedieť, aby ste vytvorili podcast, ktorý skutočne zaujme. A to nie len v audiu, ale aj vo videu. Navyše, odhalíme vám najnovšie trendy a možnosti využitia umelej inteligencie vo svete podcastingu. V tomto kurze sa naučíte, čo robí podcast úspešným a objavíte rôzne formáty, ktoré môžete využiť pre audio aj video verzie vášho obsahu. Ukážeme vám, ako si vybrať tému, ktorá osloví vaše publikum a vytvoriť pútavý formát show. Zistíte, aké vybavenie potrebujete na profesionálne nahrávky bez ohľadu na váš rozpočet a ako vytvárať obsah, ktorý zaujme poslucháčov aj divákov od prvej až po poslednú minútu. Naučite sa tiež základy úpravy zvuku a videa, aby váš podcast mal tú správnu iskru a ako ho efektívne publikovať na všetkých dôležitých platformách, aby ste dosiahli čo najširší dosah. Získate osvedčené stratégie na budovanie svojho publika a udržiavanie ich záujmu a taktiež objavíte rôzne spôsoby, ako premeniť vašu vášeň na ziskový projekt. Budeme sa venovať aj právnym a etickým aspektom podcastingu, vrátane ochrany autorských práv a súkromia. A ukážeme vám, ako sa vyhnúť bežným chybám začiatočníkov, aby váš podcast neustále rástol a zlepšoval sa. Tento kurz nie je len o technike, je o tom, ako využiť svoj hlas, video a najnovšie technológie, aby ste vytvorili niečo, čo bude mať reálny dopad. Bez ohľadu na to, či chcete vzdelávať, baviť alebo budovať svoju osobnú značku, poskytne vám všetky nástroje, ktoré potrebujete. Pripravte sa na to, že váš hlas a obraz budú znieť v éteri a vaše myšlienky sa stanú počúvané a sledované. Poďme spoločne objaviť váš skrytý potenciál a začnime tvoriť podcast, ktorý ľudia nebudú chcieť zmeškať. Podcast power in your hand. Broadcast dreams and take a stand. Turn up the volume across the land. Join the wave that's so grand.